prší a malý Dunaj je vysoko, tak toto všetko tu na je jedna veľká bačorina, všetko to tu je pod vodou. A vždy takto na jar, po zime, si toto užívam a viem sa dostať na také miesta, kde sa inak celý rok nedá dostať. Nádhera. Opäť zdravím, už sa nám trošku zjarnieva, tak mi to jednoducho nedalo a musel som vybehnúť, ako inak, samozrejme, že k malému Dunaju a ako inak, samozrejme, že s dýmkou, pretože bez dýmky to jednoducho nejde. No a dnes by sme si otvorili jeden výborný, výborný tabak. Mám poslednú plechovičku, ale nedám na ňo dopustiť. To Peterson Hyde Park. Táto tabulka je konkrétne z roku 2017, takže už bude nádherne odležaný, tak sa na ňo moc teším. No a pôjdeme si zabafať z dýmky trošku netradičnej na mňa, ale povedal som si, že teda vyskúšam a trošku si zaexperimentujeme. A je to olivová dýmka. Priznám sa, že nemám s tým absolútne žiadne skúsenosti a sám som veľmi zvedavý, že ako to bude, pretože čo som čítal, tak tabak z dýmky olivovej chutí jednoducho inak. A sám som zvedavý, že ako, preto som si vybral aj Hyde Park, pretože Hyde Park mám, myslím si, že celkom dosť nadýmaný a viem, ako chutí z briaru. Tak som veľmi zvedavý na ten posun. Čo k tomu tabačiku povedať? Skladá sa z Barley, z Virginie, z Orientu. Rezia Ready Wrapped. A je to jemnúčko udená chuť. A je tam cítiť rum. A je to skôr tak ako keby, že tabaková zmes. A je tam ešte niečo, čo ja vlastne neviem to opísať. Ale... ja na to časom prídem a pozrite sa, to je nádhera. Už je krásne scukornatený 2017 ročník, úplná nádhera. Ja si ho trošku si ho ešte požmolím prstom, necháme ho vydýchať. A to je zároveň inak aj prvá odpoveď na otázku, lebo veľa z vás mi tam pod moje videa píše a pýtate sa ma na rôzne veci a jedna z otázok bola, a čo je veľmi dôležité a je to naozaj dobrá otázka, že koľko treba alebo či treba nechať vydýchať tabak. Odpoveď je jednoznačne áno. Čiže ja si vždycky, aj keď otvorím plechovku, tak proste podľa toho, aký je ten tabak vlhký, tak vždy 5, 10, 15, 20 pri lanách, to je aj 3/4 hodinu, proste ho nechám vonku vydýchnuť. Nech sa trošku nadýcha čerstvého vzduchu a ten tabak potom chutí úplne inak. Je to veľmi dôležité, si myslím. A druhá veľmi častá otázka je, na ktorú by som teda rád odpovedal. A pýtajú sa to hlavne ľudia, ktorí začínajú páčiť fajku, že aký tabak? Takto, čo sa týka aromatikov, ja si zatiaľ budem nacpávať dýmečku, kým budem
klábosiť. Čo sa týka aromatikov, tak ja som začínal s Petersonom Deluxe Mixture. Podľa mňa je to výborný, výborný, naozaj výborný tabak a ten vrelo odporúčam. Potom takých tých prírodných, ja si myslím, že je veľmi fajn aj Black Forest. Je to absolútne nenáročný tabak, ktorý nádherne horí, výborne chutí. Takže Black Forest. No a čo sa napríklad týka, že keď niekto chce vyskúšať svoju prvú latakiu, tak podľa mňa Perfection je úplne Perfection voľba. Je to naozaj taká jemná latakia, ktorá je šmrcnutá vanilkou, čiže akože do toho by som určite šiel. Takže možno, že tieto tri tabaky by boli fajn na začiatok. Ja som si tam, sekundu, ja sa pozriem, ja som si myslím si, že ešte aj zapísal aha, áno, Old Govry, na to som zabudol. Podľa mňa je to výborný tabak a myslím si, že aj Old Govry by bol celkom fajn. No dobre, výmečku máme nacpanú a ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať mojim kamarátom. Je to vlastne toto videjko také trošku spolupráca s nimi. Alebo možno by som to ani nenazval, že spolupráca. Jednoducho sme sa tak ako celkom skamarátili a sú to úplne nádherní ľudia. Veľmi milí, ochotní, ústretoví. No a vlastne spúšťačom tohto videa a celé tejto myšlienky, že vyskúšať si tú olivovú dýmku a ako to mení chuť toho tabaku, tak to spustili oni práve touto dýmkou. Takže pokiaľ chcete aj vy si vyskúšať nejaké olivové dýmečky, tak smelo u nich. Myslím si, že sú aj za veľmi, veľmi priateľné peniaze. Takže sám som veľmi zvedavý, že ako to z toho bude chutiť a týmto by som sa im chcel veľmi pekne poďakovať za túto nádhernú dýmku, ktorú som dostal. O, krásne voní. Teraz mám chuť na rajčiny, olivový olej a nejaké dobré prosciutto s čerstvým chlebíkom upečeným alebo s nejakou bagetkou. Jaj. No, ale späť k tej dýmke. Takže idem si prvýkrát zapáliť olivovú dýmku, tak sám som veľmi zvedavý, veľmi, veľmi zvedavý. A teším sa. Takže poďme na to. Samozrejme som si zabudol dusatko, takže budem musieť poslúžiť vetvička. Ako núzové riešenie. Ó, bože, ten tabak je brutálne dobrý. Výborné. Výhodou toho rezu Ready Rub, že keď sa trošičku rozdrolí v prstoch, brutálne dobre horí. Akože fakt. To je tak, že na jednu, na dve zápalky, teda pokiaľ si nezapalujete teraz vo vetre v lese, a ten tabak nádherne horí, že stačí sa o ňom minimálne starať. Výborné. A navyše ten rez sa dá veľmi, veľmi chladne dýmať, čo je úplne skvelé. Ja mám väčšie problém napríklad s flejkami, takže preto aj tie tabaky, ktoré točím stále dokola, tak prevažná väčšina sú proste, že klasické rezy alebo takéto Ready Rub, ale flejky úplne že minimum, lebo dosť s tým zápasím, už som skúšal všetko možné, ale proste nejak mi to nevyhovuje, ale možno časom.
Výborné, aj pri klábosení nezhasína. A viacero z vás sa ma pýtalo aj na toto púzdro. Ja som si ho ušil sám. Vôbec netuším, ako sa mi to podarilo. Je to už nejakú tú dobu, je to vlastne vidieť, že tak už, je taká vypatinovaná, ošuchaná, ale je to o to krajšie. Mne stále vyjde a zajde slnko a robí to celkom galibu. A je to vlastne takto. Púzdierko na jednu dýmku. Už vyletiel kuterotiel. Čiže vlastne to púzdro na jednu dýmku. Tu je taký priestor na čističe. Čiže jedna dýmečka sa tam zmestí. Tu na z tejto strany mám filtre. No a na druhej potom sem sa akurát tak zmestí dusátko a zapalovač zapálky. Prípadne sa tam potom ešte zmestí jeden tabak v tobolke. Ale to už je potom také celkom nafúfnené. Je to skôr také, že keď človek niekam ide proste tak na tú jednu dýmečku, na kofolku, na pivko, na rum, na čokoľvek, na čaj, tak si vezmem, toto. Je to celkom. Celkom pekné, no. Až na tie, na to šitie, tu na, to nejako moc dobre nevyšlo a proste, bola to úplne prvá vec, ktorú som vyrobil z kože, takže je to také ešte, no, akože nedokonalé a potom som ešte chcel vyrobiť nejaké ďalšie, ale nejak som strátil energiu alebo chuť, alebo tak, proste som si povedal, že stačí mi toto jedno. A tým pádom je len jeden jediný exemplár na celej Zemeguli. No a tu nám musím ešte povedať, že vlastne toto púzdro, ktoré je na dýmky, tiež ho nájdete na dýmka doutníky. Takže Milan, ja som tomu vymyslel nové použitie. A ja som si z toho, tým, že veľa cestujem a veľa zapisujem a čo ja viem čo, a nevedel som nájsť žiadny nový peračník, takže prosím pekne, púzdro na dýmky od Milana je vlastne ten najlepší peračník, aký som kedy mal. Zmestí sa tam toho fakt, že spustu. Čiže vlastne tu nám mám farebné, a tu nám mám pera, pentelky, blablabla, a tu na zvýrazňovače nosím to potom ešte také, že lepidlo. Dajú sa sem dať ešte rezervné zápalky, zapalovač, dokonca sem nosím, alebo tam nosím, sekundu, ja ho musím vytiahnuť. Teraz ho mám tú vovačku, ale častokrát tam nosím aj svoj foťák, svoj malý rikoch, ktorý tam nádherne zapasuje. No teraz tam mám tieto, kde ste mi verili. Takže je to vlastne peračník, aj obal na fotoaparát. Takže takéto nové využitie som tomu našiel. Milan, čo povieš? Chcel by som ešte takto na záver pozdraviť Petra Pipesmokera. Vy, ktorí sledujete dýmkové videá, tak viete, že Petr prestal točiť, lebo jednoducho zdravotný stav mu už neumožňuje točiť dýmkové videá, čo je veľká, veľká škoda, ale zase na druhej strane zdravie je dôležitejšie ako čokoľvek iné. Takže Petr, týmto ťa chcem ešte takto pozdraviť a už ti konečne zavolám, pretože som nebol schopný sa k tomu dokopať, úplná hanba. Takže aj vy noví, ktorí sledujete alebo ktorí si sa dostali na môj kanál a nepoznáte jeho videá, naozaj tam mám veľa dobrých videí o tabáčikoch, takže choďte si ich ešte pozrieť. Takže dýmečka z olivy kúpite si u našich kamarátov Dýmka Dutníky, takisto aj vlastne to peračníkové púzdro, ktoré vlastne vyrába Milan Ďurina. Takže vás všetkých pekne pozdravujem, idem si užiť dýmečku a idem teda lúskať a skúšať a prichádzať na to, že ako sa ten tabak mení v tejto dýmke, tak som sám veľmi zvedavý. Máte krásne jarné dni, no a vidíme sa, dúfam, už onedlho s tým mini prekvapením, ktoré som už spomínal tak dávnejšie, len jednoducho
novinkových videí. Takže nech vás Chovanec sprevádza.